Tam je Slavčo. Ahoj. Čau. Zatancuj mi. A sa nie je dobré? A tam on zase oddychuje, jasné, zase oddychuje tam. No, jasné, spať ide. V pracovnej dobe. No teraz ja ti hodím a budeš točiť. Nie, tu poď, ja ho pustím, poď. Hej, poď. Poď, bude sranda. Slavo, poď chytať. Ale do jamy budem hádzať. A daj pod seba tričko, alebo dačo. Tam ideš telefón. Takže by som ho len pustil. Takto? Tak? A to chytíš? Slavo? Počkaj, teraz ja ti ho... Pali, ja ti ho hodím a teraz ty budeš točiť. Slavo. No tak ale jaká hudba ti to bude? Poď ešte. Počkaj, ide teda refren. Nič nebolo lepšie ako v tejto robote. Romeo! Tam budeš ísť, chod tam. Nie, Slavo, chod tam. Musím ísť tam. Ale nemáš pôlky vlasy. Počkaj, nie. Ja už prídem na aute. Na úrovky vlasy. A akože príde, poď. No, tam tu. On čo tam rozjebal? Jak sa voní? Julia, prišiel som po teba na fare. Poď. Romeo, prečo si len Ford Mondeo? Alfa Romeo, prečo si len Mondeo? Poď, takto. Čakaj, utekaj. Tancuj, ty chuju. Poď. Takto. Poď mi pomôcť. Poď. Potom je dvere. Dobre. Tu máš. Ideme bojovať. Bude stačí, nie?